Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie HTML a CSS na geniálnej stránke Codiry. V dnešnej lekcii budeme v úrovni vyššia, stredne pokročilá úroveň a opäť sa budeme venovať Flexboxu. Flex 2. Hraj znovu. Máme zarovnávať obsah horizontálne aj vertikálne a máme použiť na to zarovnávanie Flexbox. Máme tu prvok div, trieda container, tento nadpis je H3, takže ho tam dopíšeme. Zarovnávanie obsahu je veľmi ľahké s Flex. Mimochodom o Flexboxe mám zaujímavú sériu Pružní zombici. Tam sa vlastne hráte, ale učíte sa, čo znamenajú jednotlivé vlastnosti Flexboxu. Takže máme tu kontajner, okraj 1 pixel, neprerušovaný okraj a zelený. Keby som to nechal takto, môžem to spustiť, tak uvidíme, že ten okraj je iba okolo toho obsahu, ale my to potrebujeme mať takto na celú výšku, preto musíme nastaviť výšku na 100%. Bodko čiarka na konci a za dvojbodku má byť medzera. Keď to otestujem teraz, v tejto lekcii budem mať na konci málo bodov. Vidím, že ten obsah je hore. Ja ho chcem dostať zvisle, vertikálne do stredu. Na to sa používa vlastnosť zarovnaj predmety a align items. Takže pridáme to sem, zarovnaj predmety a chceme to mať v strede, tak to budeme mať v strede. A sme si to tak mysleli, že to bude v strede. Ale ešte stále nemáme nastavené, že ideme používať zobrazenie Flex. Takže display Flex. Vidíme, že niektoré vlastnosti nemajú zmysel, pokiaľ tam nie sú iné vlastnosti. No a tá vlastnosť display Flex je v tomto prípade životne dôležitá. Už to máme dobre, je to v strede v smere zvislej osy, ale keď si pozrieme, čo sme očakávali, vidíme, že tento text je zarovnaný na stred. A na nás ide pekne úplne od kraja. Takže dáme text zarovnaj. Tu mám vždy problém s tým, že čo je prvé a myslím, že prvé je zarovnaj. Musím si niečo vymyslieť, čím si to zapamätám. Zavinač v nemčine je et. Neviem, či angličtine niečo podobné nie je. Tak malo by to byť zavinačovo napísané. Otestujeme to. Vôbec nám to nezarovnalo, pretože to pravdepodobne nebude takto. Bude to naopak, takže nebude to ten zavinač. A keď si pozrieme mobil, na mobile to už dalo dobre.
Ale keď si pozrieme tablet, očakávalo sa toto a dostali sme toto. Pretože na tablete máme viacej priestoru a pre Flexbox existuje aj zarovnávanie vodorovné. A to pomocou vlastnosti Justify Content. A opäť stred. Takže tri spôsoby zarovnávania. Prvkov Flexboxu zvislo, vodorovne a ešte navyše zarovnanie textu. A teraz by to malo byť už dobre aj na mobiloch, na tablet. Na mobiloch to už je dobre, ale na tabletoch, aby to bolo dobre. Takže zapamätať si text align. Nie je to ako zavináč add. No a tu máme všetky tie spôsoby zarovnávania v smere zvislej osy, v smere vertikálnej osy. Máme jediný nadpis. Tak najskôr si vytvoríme tieto tri divy. Takže dáme si div. Všetko bude trieda container. Táto trieda. Už vieme dávno, že trieda bodka zodpovedá. Takže dáme si container. A každá tá trieda, každá tá časť bude mať ešte vlastnú triedu, ktorá zmení to správanie, to zobrazenie a použijem vždy skratku. Align left, zarovnaj doľava, dám AL. Takže dve triedy. Ukončím ten div. A teraz si idem vytvoriť jednotlivé písmená. Tabulátor, div Ačko, ukončiť div, môžem si to nakopírovať, potrebujem Bčko a potrebujem Cčko, B, C a toto skopírujem 1, 2, 3, 4, 5 krát to celkovo potrebujem. 1 krát to už mám. Vidím, že budem musieť oddialiť, tak to urobím radšej hneď. Možno, že aj na tých 100%. Bude tam toho ozaj veľa. Dúfam, že som to už dal skopírovať, ale musím skopírovať aj nadpis. Aj ten budem meniť. Takže druhýkrát. Tretíkrát, štvrtýkrát a ďalej mi to ani nechce ísť. Ešte to dám na celú obrazovku. Piatýkrát. Zarovnávanie vľavo mám vybavené. Tuto bude zarovnávanie vpravo. A zmením aj túto triedu AR. Teraz bude medzera dookola, to znamená medzera pred, medzera za a medzera aj medzi prvkami jednotlivými divmi. Takže medzera dookola, trieda bude SO, SA, round, medzera medzi, tieto dve sa líšia tým, že nie je tu medzera pred a za, iba medzera medzi. Takže medzera medzi. A tu pridáme triedu SB. Vždy dávam tie prvé dve písmená. A posledné v strede triedu pridám iba C. A prečo mám toto tak ináč zobrazené? Pretože mi tu chýbajú od začiatku úvodzovky.
Samozrejme, keď som to nakopíroval, tá chyba sa preniesla všade. Dobre, container stred. Máme nastavený pre tú skupinu divov, že to bude flex, že bude na spodu medzera, to je medzera medzi prvkami 30 pixelov a pre jednotlivé divy, pre tie Ačka, Bčka, Cčka mám nastavenú čiernu farbu písma, vnútorné odsadenie, vonkajšie odsadenie. Pozrieme si, ako to bude vyzerať v tom defaultnom stave, čo nám pripravili na Codiri. Tak vidíme, že žiadne pozadie pri tých ABC a všetko je pekne od kraja. A my chceme to mať takto. Tak najskôr si nastavíme farbu pozadia. Tu vidíme, že to má byť aqua. Takže to je border, border color je celý názov, ja nechám iba takto aqua. A teraz ešte musím vytvoriť jednotlivé triedy, aby sa zmenilo, nie border, border je okraj, pozadie je background a celý názov je background color. Tak ideme na tú prvú triedu AL. Zarovnaj doľava. Medzera a L. Množinová zátvorka. Koniec. Enter tabulátor. Zarovnávame to tento raz vodorovne, ako sme videli aj v minulej úlohe. Tam sa používa toto. Zarovnaj obsah. Zarovnaj obsah. Doľava, to znamená na začiatok, takže flex start. Mohli by sme to dať viacej presne, že musí byť trieda aj container a aj AL. Na začiatku musí byť dvojbodka, keďže to je trieda. Mohli by sme dať, že bodka container, bodka AL, ale stačí to aj takto. Môžem si to nakopírovať ešte 4 krát, druhý, tretí, štvrtý a celkové to potrebujem 5 krát. Tu na konci je ešte medzera. Teraz ideme na toto druhé, to bude AR. Ale som stále na prvom, druhé je tu. AR a dáme flex. End na konci. Tretie je medzery dookola. SA. A tu už sa to zmení. Bude to podobné ako ten nápis. Space around. Potom tu máme ešte medzeru medzi SB space medzera between a posledné stred. Bodku čiarku som asi zmazal. No, malo by to byť všetko, ak som neurobil niekde nejakú chybu. Chybu som urobil tu, že som nezmenil tú triedu. Bodka stred. Tu je to všetko pomenené. Mohlo by to byť. Ideme to otestovať. A mám tam nejaké chyby. Vôbec tam nevidím tú farbu, pretože pred tieto písmená som nepridal tédu. Ale vidíme, že to porozhadzovalo tak, ako treba. Tak jedine, čo mi tu chýba a čo som mal urobiť o mnoho skôr, teraz to budem musieť všade pridávať, mi tu chýba trieda item.
To je zbytočná práca. Takže trieda item, budem to musieť podávať všade. Alebo, nemôžem, chcel som dať, že pre div, lenže div sa používa aj pre ten kontajner, takže musím to ísť cez tú triedu. A môžem si to predsa len zjednodušiť, skopírujem ten vnútrajšie command C na Macu a pomením to takto. Tak nebude to nakoniec až také hrozné. Teraz neviem, či som to označil, nevidím. No, hneď som vedel, že tam niečo nie je v poriadku. Dobre. Ešte 18. Tu žiadna bodka by nemala byť. Div, div. Takže test. V poriadku. A doslať. Stále ideme v téme zarovnávanie. Teraz to budeme zarovnávať zvisle. Mohol som si skopírovať to, čo som mal predtým. Tu našťastie mi to už pripravili aj s tou triedou item. Takže stačí to nakopírovať ešte trikrát. Takže prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát a budeme pridávať triedy. Prvej majú byť zarovnávanie nahor, to máme napísané tu, takže dáme tam top, potom na spodu, to vyzerá takto. Tretia možnosť je do stredu a štvrtá možnosť roztiahnuť to. Tak ideme pridať predpis pre triedu kontajner. Zátvorky. Display bude flex. Zdalo by sa, že je to všetko, len ešte musíme popridávať tieto triedy. Ukážeme si, že ako to bude vyzerať, keď by sme to nechali takto. Takže dáme si test. Zatiaľ to je takto. Všetko rovnako. Vidíme, že je to aj užšie. Očakávame širšie. Takže musíme použiť tú vlastnosť flex. A to si môžeme ukázať aj hneď. Čo sa stane, keď dáme tuto flex 2.1. Tým by sa mali všetky tieto itemy rovnomerne rozdeliť na celú šírku riadku. Áno. A už iba to zarovnávanie treba urobiť. Očakávame toto. Toto som vrátil, sa mi to zaseklo. A dúfam, že bude fungovať aspoň písanie. Toto sme očakávali na tabletoch. A toto na mobiloch. Očakávanie je tu. Očakávanie na tabletoch. Tak ideme pridávať tie triedy. Takže keď to bude trieda T, tak očakávame, že to bude zvisle zarovnané. To je tá vlastnosť zarovnávanie prvkov. Je to na začiatku, čiže flex start. Podobne ako keď sme mali justify content. Začiatok je štart. Môžem si to ešte trikrát nakopírovať. 1, 2, 3. Teraz ideme na spodok, čiže Bčko. A to je koniec.
potom potrebujeme stred. To je pri obidvoch smeroch vždycky tá vlastnosť stred a ešte nám zostáva natiahnutie. Ideme robiť stretching, takže stretch. Malo by to byť. Urobí to to, že to zarovná tam, kde to potrebujeme. Všetko v poriadku. Ideme na štvrtý level v tejto kapitole. Opäť tu máme zarovnávanie. Tento raz to vyzerá byť zarovnávanie zvislé. Triedu kontajner máme vytvorenú aj s tými prvkami. Výška je 100 pixelov. Nemáme nastavené, že to bude flex. Tak pozrieme si, ako to vyzerá bez flexu. 1, 2, 3. Ale pretože div sa defaultne zobrazuje na celý riadok, je to blokový element, tak to vyzerá takto. Lenže my to chceme mať takto. Takže prvé, čo urobíme, dáme display flex. A pre tie prvky máme zelená farba, padding. Musíme to ešte zopakovať toto trikrát celkovo, čiže dvakrát. Raz, dva. No a v tom prvom prípade to chceme zarovnať nahor. Takže zarovnaj predmety. Nahor, to je na začiatok, takže štart. Len to sa bude meniť podľa triedy, takže na toto miesto to nemôžeme dať, pretože to by sme zarovnali všetky na začiatok. Takže to môžem vyhodiť. Tento medzieru dať späť a ideme pridávať triedu najskôr. To pridáme do HTML. Trieda top. Trieda stred a trieda spodok. Takže trieda top, čiže bodka T. Dáme si dve množinové zátvorky, tabulátor a sem pôjde tá vlastnosť. Môžeme to ešte dvakrát nakopírovať. Raz a dva, trieda stred, a trieda koniec. Vidíme, že tie čísla majú zelenú farbu od začiatku až po koniec. Takže budeme tu musieť tie flexboxy natiahnuť. Ukážeme si, ako to vyzerá bez natiahnutia. Čo sme vrátili. Vidíme, že defaultný spôsob správania je, že na šírku to obsahuje iba toľko, koľko treba. Len prečo mi dalo toto cez celé. Align item flex end. Dobre, najskôr vyriešime ten problém s tým, že je to príliš úzke, takže dáme flex 2.1. Dáme to otestovať. No, už to vyzerá byť dobre. Len stále je problém s tým posledným. A tu nám pomôže možno, že tento riadok. Nezabudni na to zalomenie. Takže dáme
sem flex wrap, hodnotou bude wrap, dáme test a stále je to na celé. Pretože túto poslednú triedu som nezmenil, malo tu byť Bčko. Tak ešte toto wrap na chvíľu vyhodím. Ukážeme si, či to funguje. Bez toho wrap je to takto. Keď tam dáme ten wrap, tak to nám príliš nepomohlo. Keď si pozrieme na tie písmená, tak oni sú ešte aj v strede. A s tým nemá wrap nič spoločné, takže opäť to dáme preč a ideme dať zarovnávanie na stred textu. Tak už si pamätám, že to je opak e-mailu, takže text align má byť stred a ešte si pozriem, že aké písmo sa očakáva. Biele, to by malo byť v poriadku. Takže napriek tomu, že žiadajú od nás použiť wrap, tak netreba to. A posledná úloha, máme zarovnať tri prvky aj vodorovne, aj zvisle. Takže musíme si najskôr vytvoriť HTML. Toho kódu by tak veľa nemalo byť, tak môžem to priblížiť. Dám to zresetovať, ja mám nastavené na 200%. Takže div trieda, tu sa zvyčajne používa ten anglický názov container, nič mi nebráni to poslovenčiť, takže ukončím ten div a v tom dive majú byť ďalšie tri divy. Div trieda, tu už musím použiť tú triedu item alebo premazať ten názov. Ale na čo budem mazať, rýchlejšie to bude takto a tam je hodnota top a ukončíme to. A budeme pridávať ďalšie pomocné triedy pre samotné itemy. Takže tento prvý bude item to. Tým sa to liší od tých minulých lekcií, kde sme pridávali tie pomocné triedy priamo ku tomu flexboxovému kontajnerovi, kontajneru. Takže top nesmiem zabudnúť pomeniť tieto písmená. Takže keď to bude takto, tak mali by to byť 3 odstavce. 3 riadky. Otestujeme to. Takto. My to musíme jednak zmenšiť na tretiny vlastne a jednak popresúvať. Takže dáme si tu triedu container. Display flex. To by zatiaľ nemalo nič zmeniť. Môžeme si to overiť. A zmenilo to. Defaultné správanie pre flex je tak, je také, že zoradiť tie divy zľava doprava do jedného riadku, ak sa to zmestí, a šírka bude
taká šedika, ako potrebuje obsah. A čo som si všimol, že všade mám top, top, top. Takže ja potrebujem top, stred a spodok. Takže defaultné správanie si ukážeme ešte raz pre Flexbox. Dá to vedľa seba a vidíme, že sa už pomenila šírka. Takže my očakávame, že to bude na tretinu a to nám pomôže vlastnosť flex a dáme hodnotu 1 na rovnaké časti, na 3 rovnaké časti. Už to máme pekne vedľa seba a už to treba len zarovnať v smere vertikálnej osy. Je tu ešte jedna chyba, to si ukážeme až na koniec, takže trieda T a ideme zarovnávať. Nezarovnávame všetky, ale iba jeden prvok, tak tu nepoužijeme Align Items, ale zarovnaj samotný prvok. Takže zarovnaj a miesto item tam bude self. Tento div chcem zarovnať nahor, čiže flex start. Môžem si to nakopírovať. A ešte raz. Keď tu budem mať stred, tak to bude logická vlastnosť stred. A keď to bude spodok, tak to bude koniec, flexovský koniec. No, ak som povedal, je tu ešte jedna chyba, pretože keď to dám teraz otestovať, tak v podstate nič sa nezmenilo, pretože ten kontajner má výšku iba takúto, akú potrebujú tieto divy. Tak musím ten kontajner rozťahnuť na celú výšku. Takže dám výška, celú výšku rodičovského, ak je to v tele, tak na celú výšku tela, keď tu dám 100%. A dám to otestovať, tak už je to v poriadku. Odoslať, pozrieme si na to geniálne číslo. Pomalá rýchlosť, aj presnosť bola, lebo sme to stále opravovali, ale tieto tri, vytrvalosť, elegancia a fokus, sústredenosť, je 100%, pretože sme v prípade fokusu neopúšťali stránku. Nenájdli sme si nikde inde.